Takže ahojte ľudia, som je TVTam69, no a ja vás vítam pri Robloxe. No a dneska si zahráme Country Ball simulátor spolu s TVTam69. Pozdrav. Čaute. No Ja to akurát samozrejme, ako fajčím. môžete vidieť vpravo dole, už som to trošku hral. A mám nejakého toho peta South Korea, alebo čo to je? South Africa, alebo čo také. South Korea. No a teraz by sme mohli ísť na Seychelles. Lebo to majú docela toto slabé. Toto som získal vtedy. Som to skúšal hrať aj toto. Takže môžeme ísť toto. Takže dáme fight. OK. Dobre, takže toto v tejto hre proste ide iba o územia. Že musíte si toto získať územie. Ako môžete vidieť vpravo, tak tam mám životy a šprint. Šprint je žltým a životy sú červeným. No a ten atak extrémne pomáha, čo mám už na 8. Takže to je dobré. A koľko máš skill pointov? 0 teraz. Aha, dobre. OK, takže už som vyhral, nie? Vyzerá to tak, že hej. Ešte je tu jeden. Aha, tak za mnou. Bum. Musím strašne pozerať na tie životy, čo mám. Dobre, ja budem šprintovať asi preč. Takže nabijeme si to do 10%, čo mám. Toto video bude asi tak 20 minútové, alebo 30, nejak tak. Takže... Čo to je? Tam shield. Berajú mi. Vypnutý je jeden, výborne. Šprinty, úplne že preč. Teraz bum. Yes! Mám skill point 1. Prvý skill point. Dobre, takže ja by som si asi dal tu defenzi. A už aj vlastním túto Seychelles. Neviem, jak to pozrieť, ale tuto, keď máte také zelené, tak to vlastníte. Ako aj tuto mám. Tuto zelené. Všetko to. Tuto okolo asi nič nie, iba to v strede. No. Teraz pôjdeme na Mauritius. Už majú 20 HP. Myslím, spolu. No ja idem okay, no teraz proti Slovinsku. Proti Slovensku? No. Tak tí sú silní, nie? No, kamo, ja mám No, zabili ma. Asi mňa zabijú. Ešte ti niečo poradím. CTRL, keď stlačíš, tak nebudeš mať shift lock. Tak si vypneš shift lock. Aha. OK, díky. A mne sa úprimne už lepšie hrá so shift lockom. Aj mňa asi. Ja idem proti Írsku. OK, ja mám 1 HPčko. No, už som umrel. Dobre, takže keď umriete, tak vám vypíše takúto tabulku, že ste umreli proti Mauritius. A počkaj, flex, čo tu máme? Toto. Čo tu mám? 3. Neviem, spin mám nejaký? Nemám. Samozrejme tuto, čo máte 13 týchto, sa to povie gemov, tak vy si môžete kúpiť túto čestku za 10, čiže dáte túto čest, jednu a už sa nám to otvára. Takže mám Mexiko ďalšie. OK. Takže dáme toto. Dobre, vypal som ho. Takto, už máme 2 petov, alebo proste 2 krajiny, ktoré nevlastním. South Afriku nevlastním, iba toto, Seychelles, túto Comoros
Somália. Ja plánujem do budúcna si zaútočiť na Bulharsko. Hej. Áno. OK, tak United States, Mexiko, Kanada. OK, čo tu vidím? Mega malé krajiny. Toto by som mohol dať. Skús aj také väčšie. No vyskúšam, ale mne teraz akurát toto. Mne sa viac podľa mňa oplatia ešte tieto menšie, lebo nemám toľko skill pointov. Opa, mňa tu naháňajú. Bum, Ty bum. vole, ich je tu jak keď si v Taliansku dáš ananás na pizzu. Ty ideš teraz proti Taliansku, alebo? Nie, proti Írsku. Aha. OK. Táto hra ma ináč mega baví, ale ak vás bude baviť táto hra, tak budem natáčať tieto diely. Samozrejme musím vidieť podporu, lajky, komentáre. Presne tak. Na koľko Ty mám vole, skill malý. pointov? Nemám žiadny skill point. Takže už Ten ľud letel. krajinu. Áno, vlastním, vidíte? Keď vám to neukáže, tak máte také zelené, tuto, presne tuto. Takže ideme teraz na Antigua and Barbuda. Strašne toto. Také čudné meno. Samozrejme, táto hra vás možno aj naučí o viacerých krajinách, ktoré ešte ani Je to neviete. taká grafická. Skôr. Je to geografická hra. No, A trochu aj vojnová. No, dosť vojnová. to je OK, takže máme ďalší victory. No a máme defense zas na 7, takže už máme 14 HP, takže poďme ďalej. Takže fight a ideme. Kde je? OK, mňa to naháňa. Už ide, Jeden. už ide. Dobre, vypnutý. Bum, bum, bum. Tak, pekne sa odkutúlal. Preč, úplne, že? A tam ešte, tam sa spanul jeden. Takže poďme do ňoho. Bum, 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 vypnutý. Yes, máme ďalší victory. Takže defense zazdáme. A poďme ďalej, proste. Idem veľa tretie victory. kolo proti Írsku. Vidíte, pozrite, aha, už som ovládol všetko toto. Takže ideme na Barbados. To vyzerá ako... Asi aj ja začnem trocha útočiť na menšie krajiny, lebo tým som sa vždycky vyhýbal z nejakého dôvodu. Som išiel na tie väčšie a silnejšie. No. Majú 30, my máme 16 HP, takže už som dal jedného. No ale dvaja, neviem. Ale možno pôjdu dole. Samozrejme, vy nemôžete do nich furt ísť. Víte, keď idete do nich furt, tak oni vám toto uberú. Takže vy dáte jednu, odsunete sa, dáte jednu ďalšiu a úplne, že A ty máš koľko tých trojholníkov? Ja mám 58. Ja mám 439. Trochu málo, pretože som to utratil za jednu gunu, ktorú mám teraz. Aj fakt mega OP. OK, no tak to za Tam máš na spawne, že shop. A tam môžeš mať aj normálne, že zbrane? Nemusíš Áno. mať iba baseballky. Nemusíš mať iba baseballky. Môžeš tam mať aj shotgunu. Keď vidíš? To je dobrý nápad, ja si kúpim novú baseballku. Samozrejme... Musíš mať na to. Koľko stojí ďalšia baseballka, nevieš? Neviem. Pretože ja mám tu... Ja už baseballky nepoužívam. Samozrejme tá prvá je extrémne, že zlá, preto je drevená. Ja už mám toto.
železnú, takže už sa... Ale odporúčam ti fakt toto Videli ste, kupovať jak som ho tie, odpálil? Čo? Čo si hovoril? že odporúčam ti kupovať veľa tie zbrane. No, tie sú asi najlepšie. OK, takže ďalší Viktory. Takže pekne. Dneska nám... Ja si teraz šetrím na shotgunu, ktorá stojí okolo 2000. Samozrejme, prvú zbraň máte túto. Wooden Club. Teraz ja mám baseball bat. Kúpim si toto, alebo toto. Aha. Počkaj, ja si kúpim toto. OK, takže máme nejakú tú zbraň. Takže defend už máme vylepšený. Čo len, že toto patrí Franc? Ešte aj hen tam je Franc, vidíte? To je strašne veľké Francúzsko. Všelikade. Takže už vlastníme koľko? Už vlastníme veľa. Už vlastníme 1, 2, 3, 4 na tomto území. Takže ideme ešte ďalej. Takže dáme fight a poďme. Počkajte, to dáva koľko? OK, na dve rany. Toto je najlepšia zbraň. Kde ešte jeden? Koľko ich sa to nezú? Wave 2 sú tu. Left in wave 2. Okay, takže sme tu vo vlne dvojke. Takže... OK. Aha. TV Dom tak, Slovensko. Na. Takže máme skill pointy. A neviem prečo sa mi to nebudilo, ale ešte som v tom fighte. Takže nechápem, prečo sa stalo. Že v takom bolo. Neviete? Tak skúsim resetovať. Čo to urobí? Hej, to sa rozhodol. Čo to bolo? OK, ale sme späť. No, takže poďme ďalej. Musíme prosím fightiť. To ma strašne baví. Dúfam, že aj vás to baví. Takže tak, keď vás to baví, tak mega rád za podporu, za like, odber, komentár. Keď napíšete like, odber, komentár, no, odber a like asi nenapíšete, tam iba kliknite, ale na komentár určite, pretože budem vidieť, že či sa vám to chce, aby som natáčal, či sa vám to chce, takže let's go. Dobre, máme 20 heal. Že máme 20 heal? Toto je stronger. Takže keď máte tu, že you are 1,9 times stronger than them, to je vaša. Hej? A keď... No, prosím. Dobre, takže ideme ďalšie. Čo to napísal na ten? Ospravedlňujem sa, keď ťahám nos, ale som Žímu. Takže máme tu nejaké questy, čo som si vôbec nevšimol. Takže máme tu niečo. Aha, ja viem prečo nemám tam to defense. Dobre, takže pôjdeme ešte sem. Máme fajn.
len zabiť. Musíme zabiť. Pretože máme nejaké tie územie. Ale si to môžeme povolovať instantne bližšie územie. Lisy. Tento jeden vôbec nič neobral. Dobre, fajtím tu s nimi. Tuký je ďalší. Dobrá, 10. To je zlé, to je zlé. Yes! Pekne. Musím si trošku odpočinúť. Bravo! Jaký dobrý výsledok. Hráte, nie? Ešte nejde. To sú 3 wavky. Let's go. Počkaj. Left in wave. Ešte je niekde? Dobre, takže totálne som ich zabil 9. 10. Zostali som odpadol, okej. To nečakal. Musím si fakt dať... No, to som chcel povedať, že musím si extrémne dávať pozor na nápečku. Dobre, takže poďme si zatočiť spin. Tam mám presne toto. Takže ideme na spin a čerpanie. Máme ešte jednu šancu. Všetky tieto, ne? Takže to je bomba a ja som vlastne vyhral. Proti tým. Ale sú všetky. Je, takže toto sú asi moje, že? Toto sú naši najväčší rivali. Také epické. Nie. Sakra. Škoda. Strašne umieram. Neviem prečo. Si som oslabý. Nevadí. Samozrejme off screen
Takže ja by som si myslel, že už sme na konci videa. Pretože sme fakt, že veľa toho spravili, no veľa, neviem veľa, či áno, ale alebo nie. A samozrejme, toto budem fakt, že tryhardiť toto. Tieto dva neviem prečo nemám, ale OK. A zajtra by sme sa mohli vrhnúť na tieto dve. Vôbec čo ste, vôbec nemám šancu. Ani na Rusko, ani na Čínu, ani na Austráliu, ani na Indiu, ani na Saúdsku, ani na Irak. Proste ešte máme strašne veľa zas pred sebou. Samozrejme, môžete vidieť vpravo dole, že mám 6 level 125. 119 až 519 XP, čak musím získať, aby som 7. Dobre, tak som na konci videa, ak sa vám video ľúbilo, tak nezabudnite dať like a odber. A zatiaľ, čaute a mega teším sa na ďalší diel z tohto videa. Čaute.